nebeských otcov nie je jednoduché, pretože nám pripomínajú, ako chápať a žiť sväté evanjelium. Prihovárajú sa nám bez túžby zapáčiť sa alebo ponúknuť nejaké kompromisy, ktoré by utíšili naše svedomie. Nieraz doslova na rúby prevracajú naše zaužívané schémy, ktoré uplatňujeme na svoj život viery. Aj keď nás ich slova vyrušia, predsa ich vnímame ako závan čerstvého vzduchu. Uznávame ich pravdivosť, aj keď v danú chvíľu nemáme silu na ich nasledovanie. Tento pocit sa ma zmocnil pri čítaní poučenia svätého Izaka Sýrskeho o práci. Vnímanie práce ako niečoho, čo je trpenou nevyhnutnosťou na zabezpečenie nevyhnutných vecí pre život, mnou doslova otriaslo. Toto poučenie nie je ani tak o práci, ale skôr o tom, že ak prioritou pre náš život je Boh a jeho kráľovstvo, tak potom všetko, skutočne všetko, sa stáva druhoradým. Ak táto priorita so všetkou svojou radikálnosťou nie je ukotvená v našej duši, rýchlo sa v tomto svete stratíme a bez nejakého rozmýšľania budeme nasledovať pozemské ciele. Namiesto menenia spoločnosti, spoločnosť bude meniť nás do takej miery, že sa v nás vytratí túžba po obrátení, alebo sa budeme súdiť podľa meradiel tohto sveta. Čítanie svätých otcov nie je jednoduché, pretože ich slova nás usvedčujú z paktovania s týmto svetom, ktorého cenou je zrieknutie sa radikálnosti v nasledovaní Krista. No napriek ich nekompromisnému pripomínaniu pravdy vnímame tieto slova ako prejav veľkej lásky a starostlivosti o naše duše. Tí, ktorí okúsili sladkosť poznania Božích tajomstiev, nás pozývajú k rovnakej skúsenosti, aj keď upozorňujú, že cesta, ktorá vedie k životu, je skutočne veľmi úzka.